Na zadržiavanie snehu na streche nám slúžia protisnehové škrydle, protisnehové háky, a protisnehová mreža. Množstvo protisnehových zábran určuje projektová dokumentácia navrhnutá projektantom na základe zaťaženia snehom, čo nám určuje mapa snehových oblastí a sklonu strechy. Protisnehové háky a protisnehové škrydle sa ukladajú vždy celoplošne od odkvapu až po hrebeň podľa schémy, ktorú určuje výrobca. Pri osadení protisnehových hákov nie je nutné upravovať škrydle. Použitie protisnehovej mreže sa robí len v kombinácii s protisnehovými hákmi alebo škrydlami rozmiestnenými celoplošne. Pri montáži protisnehovej mreže osadíme nad posledný rad škrydiel pomocnú zdvojenú latu, za ktorú zavesíme držiaky protisnehovej mreže a pripevníme v takej vzdialenosti, aby držiaky po namontovaní boli svojím dolným okrajom opreté o dolnú nosnú latu. Vzdialenosť medzi držiakmi sa určuje podľa dĺžky inštalovanej protisnehovej mreže. Je nutné dodržať, aby držiaky protisnehovej mreže doliehali na strešnú krytinu celou svojou plochou. V prípade potreby sa z tohto dôvodu musia upraviť škrydly, na ktoré dolieha držiak protisnehovej mreže. Po ukončení prípravných krokov držiaky protisnehovej mreže pripevníme k pomocnej late pomocou vhodných skrutiek na drevo. Nakoniec sa protisnehová mreža osadí a pripevní zaklapnutím do držiakov. Po namontovaní protisnehovej mreže sa môžu držiaky zakryť krytinou. Aby škrydly, ktoré zakrývajú držiaky, dobre doliehali, je nutné v prípade potreby upraviť škrydlu.